Hrozne málo spávam v poslednej dobe. Chceš kávu? Kávička by bodla. Potom. Polonahá asistentka. 12.90, PPP.sk. Si ready? Som ready. Si ready, dobrá. A to tam nemôžete dať, ale takéto sračky tam nemôžete dať. Vedľa mňa sedí jeden z najúspešnejších youtuberov, ktorý robil videá po anglicky, ktorý je momentálne už aj spisovateľom a je to travel blogger. Môžeme sa tak nazvať, Peťa? Môžeš, lepšie než youtuber. Takže, počkaj, aha, nemáte voľa, že si youtuber? Keď si zoberieš úplne priemerného človeka, ktorému sa povie, že niekto je youtuber, tak jeho reakcia je väčšinou, že OK, tento človek má nižšiu hodnotu ako normálny priemerný jedinec. Ja sa považujem za tvorcu. Tvorca. Uh-huh. Pretože nerobím len YouTube, už robím aj inde, uh-huh, v iných sférach. Takže, ale keď poviem, že dobrý deň, ja som tvorca, tak akože... Čoho? No veď to. Dobre, Peťo, si u nás bez vyhovoriek, máme pre teba prechystané otázky. Som rád, že si donesol tvoju novú knihu, o ktorej sa ešte určite aj porozprávame. Ale na začiatok si môžeš začať ťahať. Čiže to tak funguje, že ja si ťahám otázky a odpovedám. Áno, aj tak. Je YouTube tvoj najväčší zdroj príjmov? Skúste ešte jednu otázku. Nie, kdeže. Uh-huh. YouTube, keď sa bavíme ako o pozretiach, o peniazoch, ktoré mi prichádzajú z pozretí, tak to je veľmi, veľmi zlé, pretože väčšinu pozretí mám z Československa. A tam je tá CPM-ka, či RPM-ka, či ako sa to volá to, revenue per, neviem čo. Tá slovenská, československá je veľmi, veľmi nízka v porovnaní so západnou Európou alebo Amerikou a tam tie pozretia nemám také vysoké. Čiže plus ešte mám strašne veľa vecí demonetizovaných tým, že ja mám taký nekorektný obsah, často používam nejaký vulgarizmus alebo slova typu také tie socially sensible slova sa to volá. YouTube na to vydal guideline a to sú napríklad slova typu p***sta. Čiže teraz sa nám znižuje dosah. Áno, zakázané. Ďakujem. V tomto momente je to demonetizované. A ešte po anglicky to treba povedať. Na 100% demonetizované. Na základe YouTube máš samozrejme nejaké spolupráce s ďalšími tretími stranami. Áno. A je toto nejaká najväčšia časť aktuálne, čo ti zarabila? No aktuálne, keď sa bereme aktuálne. Áno, aktuálne. Aktuálne v týchto momentoch je zdrojom, najväčším zdrojom mojho príjmu toto. Aha. Dobre, ty si spustil predaj tej knihy 2 dní dozadu? 3? 2 dní dozadu. 2 dní dozadu. Áno. Koľko sa jej za 2 dní predalo? To môžem povedať, takéto informácie? Ja sa pýtam. Je to na... Povedzme, že veľa. Viac ako sme všetci čakali. Viac ako 10? Viac ako 10 kníh. 15? Viac ako 15. Dobre, predal si prvú tisícku? Predal som, áno. OK. Keď som to vydával, tak cieľom bolo, aby sa predal prvá várka vytlačená. A to bolo 5000 kníh, to bol cieľ, tá prvá vytlačená várka, pričom mne malo ísť 1000 a Ikaru 4000. A to je momentálne v procese, hej, ešte? Tá moja tisícka je predaná a Ikar, čo mám informácie, tak už sa to blíži pomaličky. Za 2 dní to nie je. Ja som nechcel povedať to číslo, ale každý, kto má trošku nadpriemernejšie IQ, si to mohol teraz... Ale ty si nič nepovedal. Áno. Poď ďalej. Dobre, idem ďalej. Zatiaľ ma to baví. Výborne. Aké je to strihať video pre televíziu versus pre YouTube? Vynikajúca otázka. Ide nám o to, že vlastne ty si mal svoju vlastnú show v televízii, ano. Ako myslím, že jeden z prvých youtuberov. Uh-huh. A ako by si to nejak charakterizoval, že to, čo môžeš dať do éteru, no jednoznačne televíziu? V televízii je strašne veľa restrikcií. Tým, že to ide o 9 ráno a nie po 10 večer, tak sa tam muselo vystrihnúť veľmi veľa veci, ktoré som pôvodne natočil, lebo ja som to pôvodne točil na internet, ako pre internetovú televíziu, kde som si mohol rozprávať, čo len chcem. Boli tam vtipy, ktoré boli povedzme vulgárnejšie, ktoré boli, nechcem povedať, že rasistické,
bol tam černejší humor, čiernejší humor, bol tam nekorektnejší humor. No a to samozrejme, keď dramaturgia videla, tak povedali, že to nie, lebo to príde taká pokuta, a kto to bude platiť. No a YouTube je v tom super, že tam si môžeš dať čo len chceš. Na druhej strane aj YouTube už začína byť tak trolilinko ako televízia. Práve sme sa bavili o tých demonetizáciách, že už ani tam si nemôžem dávať len tak, čo chcem. V podstate môžem, ale nemám z toho peniaze potom. A takto, a ešte okrem toho, ty si tam robil s nejakými ľuďmi, hej, ktorí sú zvyknutí nejaký workflow. Áno, presne tak. Asi s inými, takto, nie som zvyknutý, že si robíš s takými youtubermi, áno, hej, áno, že, jasné, ktorí jasné. Majú iný pohľad na tú vec, na video. Áno. Ako to hodnotíš, toto ešte? Ja som bol veľmi prekvapený, pretože... Ty boli taký, že nejaký hlupák sem prišiel. No, na začiatku, keď som prišiel prezentovať do RTVS ten projekt, pred dramaturgickú radu tam prišli tie najväčšie mená RTVS-ky, programový riaditeľ, riaditeľ dvojky, jednotky, všetci tí šéf dramaturgovia. A ja som tam odprezentoval tretiu časť tohto seriálu, čo bol pre mňa pilotný diel. To bol diel z Mauritánie, ako som išiel najdlhším vlakom sveta. Na základe tohoto odsúhlasili. Ten bol celkom v pohode, síce tam zaznelo slovo masturbácia a tak ďalej, tak som videl, že tí skorej narodení tam už pozerali do zeme a funeli. Červený. S defibrilátorom. A povedali, že OK, ideme do toho. A potom malo prísť stretnutie s technickými šéfmi. Šéf strihačov, šéf zvukárov a tak ďalej a tak ďalej. A to boli zrelší páni. To boli zrelší páni. A začali sa ma teda pýtať, že no, vy to čo robíte? Tak som povedal teda, že som tvorca. A je tvorca čoho? YouTube-ových videí. Tak sklopili zrak a bolo to trolilinku nepríjemné. Bolo jasné z ich strany, že mám nižšiu hodnotu. Mám nižšiu hodnotu a bolo mi to veľmi nepríjemné, pretože sa ma začali pýtať, no a vy ste to s čím natáčali? A že no tak z Panasonic G7. A to len? Z G7? No že áno, len z G7. Čo tam budem brať redku za 50 litrov do Afriky? A že, aké ste mali objektívy? A že no väčšinou na širokouhlý objektív. A to len? A to aj ilustračné zábery? Že nie, na ilustračné zábery som mal iPhone. A je, to si no, nemyslíte vážne, to nemôže ísť do televízie. Úplne ma tam strašne zničili, ja som sa cítil jak posledná špina, úplný kanál, bahno, hnoj, hnus. Teraz si povedal titulok. No, paráda. Ďakujeme ti. A keď to už videli potom aj tí zrelší páni, tak uznali, že okej, dobre, tak sme sa možno trošku mýlili. A keď vidia tie people metre, tak si povedia, že určite sme sa mýlili. Toto som sa chcel opýtať. Ja som hľadal nejaké konkrétne štatistiky sledovanosti, bohužiaľ, buď zle hľadám, alebo som to úplne nenašiel. Viem, že si mal jeden z najsledovanejších, ako si povedal, programov v ten daný deň. Áno. Ovplyvnilo to aj nejakú celkovú sledovanosť RTVS-ky? Tak tým, že je to na dvojke, dvojka nemá až tak veľkú sledovanosť. Alebo koľko ľudí videlo celkovo, alebo teda po častiach, Petra v Afrike? Každý týždeň je to inak. Strašne to skáče, ale zatiaľ, čo mám informácie, vždy som bol v top 5 programov a niektoré týždne som bol najsledovanejší program. Väčšinou, keď ide futbal v ten deň, tak nie som najsledovanejší program, samozrejme. A čo sa týka nejakých... Vieš nám povedať číslo? Čísla, o 9 ráno 60 tisíc televízorov zapnutých. Ty si to ponúkal tento svoj projekt aj komerčným televíziám? Komerčné by o to nemali na 100% záujem. Komerčné televízie väčšinou o projekt tohto typu podľa mňa nemajú záujem. Videl si tam niekedy niečo cestovateľské na komerčnej telke? Iná telka by neodkúpila cestopis, my tu nemáme 50 televízií. A bol aj akože odkúpený v takej hodnote, ktorú si to očakával? To sú otázočky. Nie. Bolo to menej? Menej. Dobre, a všetkých 10 dielov, hej, celú sériu, bolo to okolo 10 tisíc? Si normálny, ja to nebudem hovoriť. Ja sa iba pýta. To ti nemôžem povedať. To sa volá bez výhovoriek? Tak to tu máte zlého človeka. Preme, ako sa vyriešila, nevyriešila krádež tvojej techniky, ináč krádež máš D pred E. Dobrý primitív. To nevyriešila v zátvorke je presne to, na čo by som odkázal.
Opäť veľmi dlhý príbeh. Ja som o tom mal roztočené video, ktoré by sa podľa mňa mohlo bez problémov dostať do hlavného spravodajstva, lebo to, čo polícia Slovenskej republiky robí s týmto prípadom, to je niečo tak groteskné a absurdné, že ja raz spravím na to video, ty koho stane, nemôžem povedať, lebo ma zabije potom niekto. Ja som videl, že polícia nič nerobí, tak som to zobral do vlastných rúk. A ja som sa stretol s človekom, čo mi to auto rozbil a ukradol tú techniku. Ja som sa stretol s tým človekom. Je to strašne dlhý príbeh, ale 30-sekundová verzia. Dal som na Facebook aj na všetky sociálne siete, čo sa stalo, čo mi zmizlo. Povedal som ľuďom, že sledujte prosím vás Bazoš a všetky tieto stránky, ak sa tam nájdú tieto objektívy, i hneď mi píšte. A asi o 3-4 hodiny mi volal jeden pán, 60-ročný pán z Petržalky, ktorý tam vlastní ateliérové štúdio, že pred chvíľou boli pri mne nejakí feťáci a ponúkali mi presne to a mal fotky. Moje objektívy. Tak som začal svoju vlastnú investigatívu. Toho feťáka som nalanáril, aby sme sa stretli. Som mu povedal, že jednu SD kartu kúpim od neho za 500 eur. My sme sa stretli, ja som tam bol s dvoma takými mojimi väčšími kamarátmi, on mi tú SD kartu dal, my sme sa s ním porozprávali, tú SD kartu mi dal a bola to moja SD karta, takže som vedel, že sa bavím s človekom, čo to buď ukradol, alebo má konexiu na toho, čo to ukradol. Dostali sme kontakt, meno, všetko, kde býva tento človek a ja som išiel na políciu s týmto, ja som si to všetko nahrával, čiže ja som prišiel na políciu s nahrávkami, s mojou SD kartou, s fotkami, so všetkým. Tu máte toho, čo to spravil na zlatom podnose. Prosím vás, riešte to. Nič sa odtedy nestalo. Ty si došiel za tým vyšetrovateľom, alebo za proste na... Ja som došiel za vyšetrovateľko, čo mala môj prípad. Potom som sa asi mesiac po tom, čo som tam bol s týmto zlatým podnosom, som sa bol pozrieť do spisu, že čo sa stalo, čo robili. Oni nič nespravili. Nič. Nič nespravili. A to mi nevychádza. A vieš čo je ešte super? Toto je taká perla. To je taká perla. Na Facebooku má polícia Slovenskej republiky svoj profil a dali tam asi mesiac po tej krádeži, keď už mali všetky dôkazy, taký post, fotku nejakej techniky, že polícia Slovenskej republiky veľmi veľmi rýchlo sa dopátrala po kradnutých veciach. Nejaký pán Juraj P. z Trenčína nám nahlásil, že mu zmizla technika z auta a polícia Slovenskej republiky do dvoch dní našla páchateľa a túto to máte, sme najlepší. A nejaký môj fanušik ma tagol do komentáru, že to je super, gratulujem, kiež by ste tak rýchlo postupovali aj v prípade PP Petra. A tagol ma práve PP Petra. A ja som na to odpísal, že áno, kiež by ste tak rýchlo postupovali a opísal som tam ten môj prípad. A do 5 minút mi vymazali komentár. Odľahčíme nejakú otázku ďalšie. Dobre, ďalej. Ako takto, urobte si vlastný názor o tom, čo si teraz počuli. Urobte si vlastný názor. Nič. To je nejaký žolík? Vyhrávam niečo? Čo? Prank? Nie, chcel by som robiť profesionálmi. Dobre. Nevadí. Čo neznášaš na cestovaní? No, keď niekto chrápe niekde v dopravnom prostriedku, ty kokos, chrapot. Chrapot a sršne a bali sú tri veci, ktoré fakt neznášam z celého svojho srdca. Chrapot. Prečo príroda vymyslela chrapot? To nemá zmysel. Má zmysel chrápať? Nemá. Ale ja občas chrápam inak. Neskutočné. Ja som čítal na rokov inak prvé riadky v tvojej knihe. Uh-huh. Je tam napísané, že si bol veľmi dobrý v geografii a že si vyhrával geografické olympiády. Uh-huh. Tak mám tu 5 papierov s 5 lajkami. OK. Ty garantujem, že všetky budem vedieť. Miluješ Afriku. Uh-huh. Všetky sú z Afriky. Uh-huh. A čo sa stajeme? Ty mi... Počkaj, dobre. Keď nebudeš vedieť... Opäť eur, dobre. Daj si mi peňaženku. Aj mne, prosím ťa. Vieš čo, ja si tak verím, že ti dám 6 eur. 6 eur. A ty mi môžeš dať 5, tu máš, lebo nemám 5-ku. Toto je Republic of Congo. Toto je Kamerun. Burkina Faso. Naopak to musíš dať. To je Senegal. A to je Ghana. Ja som na schvál vybral všetky vlajky rovnaké. No kto z divákov by vedel, čo je toto? Toto. Fakt, gratulujem. Ďakujem pekne. Chceš aj hlavné mesta? Nie. Dobre.
Čiže máš niečo pretestované, ja som veľmi rád, že si bol u nás, zarobil si si, čiže keď si chcete zarobiť, tak určite príďte k nám. Peťo u nás, myslím, že povedal krásne príbehy, veľa toho rôzneho je o policajtoch, aj o rôznych veciach. Ďakujem ti, Peťo. Ďakujem pekne. A my sa vidíme na budúce. Čaute. Čaute.